Keď už sme pri tých banderovcoch, aj vy ste zdieľali, 17. novembra bolo výročie v 47., kedy boli zastavení. A zaujal ma rozhovor na slovenskom rozhlase dejiny.sk. Tuto je veľmi nebezpečné prepisovanie dejín. Boli tam hostiami z Banskej Bystrice z UMBčky Michal Šmigel, pôvodom Ukrajinec, historik, a nejaký pán Sírny, tiež z UMBčky. A pýtali sa ich na tie rejdy, ako to oni nazývajú, na východné Slovensko, ulič, tam tie, čo pozabíjali miestne obyvateľstvo. A pán Šmigel sa vyjadril nasledovne, mám to niekde poznačené, tak momentík, ako vyzerali prvé rejdy UPA. Išlo o propagandistické pochody, ktoré sa vopred plánovali, vyberalo sa mužstvo a do oddielov sa zapájali zdatní a politicky podkúti propagandisti z civilnej OUN. Oddiely UPA prichádzali s vopred natlačenými letákmi s rôznymi propagandistickými materiálmi, kde bolo opisované, čo je ten bolševizmus. Jednoducho Šmigel to tak shrnul, že vlastne títo UPA banderovci tu vlastne nič zle nerobili na východnom Slovensku, to boli rôzne len nejaké tie lupežnícke skupiny, ale to neboli vraj podľa neho banderovci. Toto odznelo na slovenskom rozhlase, potom vám, pre zaujímavosť vám pošlem link týždeň, dva dozadu. Čo si vymyslíte? Čo vám na to mám povedať? To je len dôsledok toho, že slovenský rozhlas, slovenská televízia už po vyše roku novej exekutívnej zostavy nechala personálnu skladbu redaktorov všetko v zostave ultraliberálov hlasiacich agresívnu rusofóbnu politiku proti Ruskej federácii. To je dôsledok. A koniec koncom, keď už toto ste otvorili, tu treba sa dotknúť aj napríklad, a pán Danko to hovorí otvorene, že sú určité dohody a nie je možné robiť zmeny, pretože hlas všetky zmeny v slovenskom rozhlase a televízie brzdí s tým, že pokiaľ neobsadí post predsedu správnej rady Krajcer, ktorý je prvý ideologický architekt LGBTI agendy, tak nedochádza k zmene. To je daň toho, že vo vláde je hlas, pán Pellegrini, ktorí sú evidentne ultraliberáli. No a potom je tu Smer, ktorí sú ako stredoliberáli a v podstate robia presne to isté, čo predchádzajúca vláda, len historicky rozprávajú úplne iné a potom je tu SNS, ktorá toto nemôže presadiť. Čiže výsledku tejto relácie a vôbec od vysielania takejto lživej nepravdy sa niečo čudovať. Pozrite, ja pochádzam z 10 detí. Ja som Tatranec tak ako vy. Čiže sme zo severného Slovenska, áno? Môj otec bol rodený v 3. roku, 1903. A môj otec mi povedal, čo robili títo banderovci, keď utekali. Oni utekali do Nemecka, do Rakúska, severom Slovenska a juhom Polska. A potom severom Česka, títo do Nemecka a tu do Rakúska. Vtedy Československo a Poľsko muselo a vyhlásilo mobilizáciu, lebo tí ľudia po ceste len vraždili. Čiže ja nechcem nič rozprávať, ale takáto lživá propaganda by nemala ostať bez povšimnutia generálneho prokurátora, lebo ide o propagáciu banderovcov. A kto bol najbližší spolupracovník Hitlera? Alebo spolupracovníci? To povedal napríklad aj pán Putin, a neviem, myslím, že 2 roky na Valdaji. Vlasov, Bandera, Quisling a Péter. Nemenoval pána Tisa. Nemenoval. Hoci slnečkári sa snažia nám
predostrieť pozíciu Tisa ako vojnového zločinca. Keby to tak bolo, ruské archívy by to zaznamenali, ale nechcem sa toho dotýkať. Je nesporné. A potom, po smrti Stalina, prišli k moci trockisti, ktorí mali v pláne viesť svetovú revolúciu, rozparcelovať Rusko a použiť slovanskú krv na svetovládu. Na tú svetovládu, ktorú neskôr ohlasoval Schwab a presadzuje Schwab, Attali a celé tie skupiny, trilaterálna komisia, Davos a tak ďalej. No a Trocký, ich reprezentant, dal hneď amnestiu na banderovcov a potom ich ešte vťahoval do komunistickej strany, do štátnych orgánov. No a toto sa vyplavilo celé potom už aj v 90. rokoch a následne cez Majdan, kde išlo evidentne však to aj všetky tí americkí predstavitelia, ja už neviem, ktorá ministerka zahraničia hovorila, že koľko vrazili peňazí do Kieva podpory banderovcov a tých bojových skupiniek. Takže je to pre mňa ako, dá sa povedať, že ťažko pochopiteľné, ale keď zase sledujeme to celé, ako sa zo strany Američanov pripravovala táto akcia voči Rusku, tak už potom to nie je nepochopiteľné a práve oni cestou mimovládiek, cestou mainstreamu tu vyrobili takúto atmosféru, kde chcú prepísať históriu.